lebo to môže mnohým ľuďom pomôcť a zachrániť život. Amen? Proste je to tak. Vieš, a keď ľudia hľadajú na internete len tak a nenajdú kresťanov a svet sa o to stará, aby kresťanstvo bolo nejako vytesnené, vytlačené. Napríklad teraz sme prvýkrát dali do českej tlačovej kancelárie ČTK oznám, že bude táto akcia a prišli tam asi, ja neviem, televízia Nova a nejaké zotroje noviny a ešte niekto a reportovali o tom tak, že bolo pár desiatok účastníkov a vy, ktorí ste tam boli, viete, že ani náhodou tam nebolo pár desiatok účastníkov. Však ten pochod bol, ja neviem, ešte na Klárove a už bol na moste kilometr pomaly odtiaľ a ešte stále tam boli ľudia, takže určite tam nebolo pár desiatok ľudí, ale takto svet informuje o tom, čo chce vytesniť. Napríklad politickú stranu, ktorá sa im nepáči, dobre, demonštráciu, ktorá sa im nepáči, ktorá nezapadá do toho ich kontextu, tak hovorí o tom, že to je pár bláznov, 10-15 sa tam zišlo a niečo vykrikovali. Ale to nie je skutočné. Vďaka Bohu, že sú tieto sociálne médiá, že dajú sa tam proste tie veci zdieľať, lenže to sa nedostane do širokej verejnosti a to chceme zmeniť. To chceme zmeniť a vyzerá to tak, že ide to jedine tak, že budeme mať vlastnú kresťanskú sieť, tak ako Trump, no. Tak aj my musíme mať vlastnú. Tak to len pustíte, krátky klip, prihláste sa tam, urobte si účet, stiahnite si to, však uvidíte. Áno. Takže môžeme sa teraz krátko pomodliť, nech sa to podarí, dobre? Nemusíte ani stávať, ale modli sa. Nebeský Oče, my ťa prosíme, aby si požehnal túto sociálnu sieť Unity Christ, Pane, aby si to požehnal, aby skutočne tisíce ľudí sa tam zaregistrovali, urobili si účet, Pane, z celého sveta. Nech sa z toho stane naozaj, Pane, kresťanské médium, Pane, svetové Otče. Modlíme sa za to v mene Pána Ježiša Krista, aby si to použil na svoju slávu, Pane, aby si to použil na záchranu stratených, ktorí sa pohybujú v online priestore, Pane, takých ľudí, ktorí možno aj nevychádzajú z domu, Pane, ktorí sú plne zajatí vo svojom živote niekde, Pane, pri počítači, vo svojej garzonke, vo svojej izbe, Pane. Tak sa modlíme, aby aj týchto ľudí to zasiahlo, Pane, a vyviedlo odtiaľ, Pane. Prosíme, aby si to požehnal, Pane. Prosíme ťa o to, aby si dal milosť svojmu ľudu, Pane. Aby si dal milosť preto, Pane, aby našlo to širokú podporu aj medzi kresťanmi, Pane, naprieč celým tým kresťanským spektrom, Pane. Nech to není iba skupina nejakej, alebo projekt nejakej výlučnej skupiny, a nech sa stane z toho niečo, čo verejné, čo proste bude súčasťou kresťanského života, Otče. V tom mocnom mene Ježíš. Amen. Halelúja. A keď tam trebárs niečo zaujímavé uvidíte, tak to odtiaľ môžete zdieľať na svojom Facebooku, na svojom Instagrame a tak. Aj takto pomôžete rozšíreniu tomu. Bez vašej pomoci, Boží ľud, aj vy, ktorí sledujete, aj vy, ktorí ste tu, bez vašej pomoci to nepôjde. Chápete? To môžeme urobiť jedine takto.